Samospráva sa podujala na vytvorenie jednotného systému cyklochodníkov v meste. Okrem jestvujúcich cyklotrás sú plánované aj nové úseky chodníkov pre cyklistov. Dopravní policajti, projektanti a vedenie mesta hovoria o zosieťovaní cyklochodníkov, kvôli čomu sa aj stretli na spoločnom rokovaní. Bicyklovanie má pozitívny vplyv na zdravie a v mestách aj na dopravu. Nie len preto vedenie Popradu rokovalo s dopravnými policajtami a projektantami o vytvorení jednotnej siete cyklochodníkov. Počas tzv. Koronakrízy stúpli čísla v individuálnej doprave. Chceme tomu nejak predísť, aby ľudia skutočne nesadali zase do aut, ale využívali tú cyklodopravu. Vo fáze príprav je 5 kilometrov nového cyklochodníka, ktorý by mal spojiť sídlisko juh s námestím a hlavnou cyklotrasou. A v neposlednom rade, čo bude veľmi dôležité, je to, že na budúci rok budeme pokračovať s výstavbou až do čističke odpadových vôd, kde končí náš kataster a bude pokračovať výstavba obce Veľká Lomnica, Huncovce, napojí sa na Kažmarok a v podstate pripravíme ľuďom, že môžu cestovať až ku Ždiaru. Veľkolepý projekt však začína v Poprade sieťou cyklotrás, ktoré budú využívať aj jestvujúce paralelné chodníky tak, aby to bolo bezpečné pre chodcov, pre cyklistov, ale aj pre motorových účastníkov cestnej premávky. Aby tam zbytočne nedochádzalo ku kolíziám, ku ktorým tam môže dojsť vzhľadom tomu, že ešte možno vodiči nie sú zvyknutí na to, že tých cyklistov pribúda na tých cestách. Aj my tu v Poprade máme zaznamenané také situácie, že tí cyklisti nám tu jazdia kade-tade po chodníkov, vznikajú tu kolizné situácie medzi cyklistami a chodcami. Aj touto cestou a nejakým zrealizovaním tohto projektu by malo dojsť zvýšeniu bezpečnosti všetkých účastníkov cestnej premávky. Samospráva má plány, projektanti majú riešenia. Všetko záleží od peňazí. Cyklochodník, ktorý vznikne tých 5 kilometrov, bude štandardný cyklochodník prioritne pre cyklistov a bude spĺňať všetky normy, ktoré má mať cyklochodník. Cyklistika je u nás stále čoraz populárnejšia, dokazujú to dáta z bike sharingu, ale aj z ciest v okolí nášho mesta. Nezabúdajme, že zdravie je na prvom mieste. Žiadam aj hlavne cyklistov pri križovaní s cestami, aby zvyšili opatrnosť a skôr si myslím, že zastane ten bicykel aj chodec ako nejaké motorové vozidlo. Viditeľné zmeny v oblasti presúvania sa bicyklom by mali byť v Poprade ešte v tomto roku.